Pokračujeme v rozbalovaní adventného kalendára korejskej kozmetiky a ideme na číslo 14. V 14. okienku nájdete tekutú lícenku a tu sa už vlastne dostávame k make-upovým produktom. Vyzerá takto, ona je taká dosť tmavá, ešte som ju nepoužila, určite si ju spolu vyskúšame. V číslo 15 máme tiene na oči, jeden je trblietavý a druhý je matný. Číslo 16, tu máme linku na oči od značky Merzy. Je hnedá, čo ma potešilo, lebo ja hnedé linky mám veľmi rada. Dala som si to raz a ja som vôbec nebola rozmazaná. Poskúšam ju ešte dlhšie a dám vám vedieť. Číslo 17, táto maskara je od značky Consori a je to maskara aj serum v jednom. Ja som si pozerala cenu na stylovanie, stojí až 17 eur táto maskara. A vy ju vlastne v tomto boxe aj s tou zľavou máte za 6 eur, čiže menej ako polovicu. Je to teda maskara a serum v jednom. Skúšame si ju spolu určite, takže ma nezabudnite sledovať. 18. políčko v sebe ukrýva puder od značky Skin Food. Bude to taký nejaký transparentný puder. Je tu napísané Peach Cotton Multi Finish Powder. Pokračujeme s make-upovými produktami v poličku číslo 19. V tomto poličku sa nachádzajú dva produkty od značky Unleash. Fixátor na obočie. Tiež som ho ešte neskúšala, ale vyskúšame si ho spolu. Je tu ešte aj na pery ceruzka. Je takáto hrubšia tá ceruzka a pomerne dosť dlhá. Tým pádom by sa mohla menej lámať. Je to rúžová, neutrálna. Do tohto videa si dáme ešte 20. políčko. Tuto máme takú vodičku na pery, ktorá vám zafarbí pery. Je to takéto červené, rúžové a dá sa to vlastne vrstviť. Vonia to veľmi pekne. Vodička, ktorá vám zafarbí pery. To boli teda make-upové produkty, sme na poličku 20. Nezabudnite si pozrieť aj tie predošlé videá, ktoré som rozbaľovala všetky tieto ostatné produkty. V ďalšom videu si rozbalíme ešte zostávajúce polička a tam sú opäť skincare produkty.